Volám sa Peter Knápek, budem mať 76 za chvíľu. No, som vdovec, mám 3 dcery a dobrých vnukov. O občianskom združení medikamentu som sa dozvedel od vnuka, prakticky mojej vnučky manžela, ktorý mi navrhol, či by som neprijal ponuku, že mi budú dodávať lieky a informovať ma o dodávkach, o všetkom. No, takže to bolo to zoznámenie. Na vnukov podnet som sa zaregistroval v tomto združení, s ktorým som zatiaľ veľmi spokojný. Tieto služby využívam hlavne na to, že zavolám si svojmu obvodnému lekárovi, ktorý mi predpíše lieky. Tie sa dostanú k ním cez počítač a výhoda je veľmi veľká výhoda je tá, že nemusím sledovať v lekárni ja lieky, ale sledujú to prakticky oni za mňa a len mi zavolajú. Príklad, lekár mi predpíše na pol roka alebo na rok lieky a oni mi vždycky zavolajú, objavilo sa nám toto a to, môžeme vám to poslať. S kuriérom sa už poznám, aj sme sa tak spriatelili, takže on mi vždycky zavolá dopredu: pán Knápek, za 5 minút som u vás, prídete si dole, máme balíček. Spokojnosť je veľká z mojej strany, pretože ten kuriér mi to dovezie až domov. Nemusím sa, ako som už povedal, nemusím sa starať o lieky. No a tak som zdravotne trochu postihnutý, takže to je tiež výhoda jedna z tých, že mi dodávajú tie lieky až domov. So službou medikamentu som veľmi spokojný, som rád, že to takto funguje, že som bez problémov, bez starostí a veľmi pekne im ďakujem.